stredu 19. februára zasadala v malej zasadačke Mestského úradu Komisia finančná a správy majetku mesta. Viedla ju predsedkyňa Jana Majtánová. Komisia prerokovala návrh na prvú zmenu rozpočtu mesta, najmä z dôvodu realizácie projektov, stavebné úpravy v hasičskej zbrojnici, nízkouhlíková stratégia Wi-Fi pre teba či demolácie starej bývalej školy na Vyšnom konci pred realizáciou nového sociálneho zariadenia. Ďalej sa zaoberala návrhom na prvú zmenu rozpočtu spojenej školy a nakladaním s majetkom mesta. Hlavne tá posledná strana, kde máte úpravu rozpočtu spojenej školy podoškolej, tam sa jedná o obnos v podstate po tom, čo sme museli upraviť rozpočet kvôli úprave normatívu 30 137 eur, ale v podstate ide o to, že sa ušetrili prostriedky v prenesených kompetenciách, to znamená z financovania ministerstva školstva v obnose 30 000 eur, ktoré je podľa zákona potrebné minúť do 31.3. roku 2020. Keď sa pozriete dole vľavo, tak celkovo za spojenú školu, ako to už vypracovala pani Repčíková do jednej tabuľky, tam v podstate sa žiadne zmeny nerobili, týka sa to iba týchto 30 000 eur, tak to potom by som vás chcel trošku poinformovať. Máte tam v niektorých veciach aj vysvetlené. Myslím, že keď to spočítame, je to nejakých 16 000 eur, ktoré išli na fixné výdavky, takže to je teplo, voda a elektrina. Tým sa vlastne predplatilo to, čo nebudeme musieť platiť jednoducho povedané 3 mesiace. Tým sa tam nakumulujú určité finančné prostriedky, ktoré by sme veľmi radi minuli na nejaké rozvojové programy v priebehu júla a augusta, kde by sme chceli v areáli základnej školy urobiť nevyhnutné veci, ktoré sa tam pýtajú, a samozrejme na to budeme potrebovať finančné prostriedky, ktoré aj takýmto spôsobom by sme chceli potom využiť práve v týchto letných mesiacoch, keďže tam je jediná možnosť, ako naozaj robiť niečo bez porušenia bezpečnosti práce, keď sú tam deti, tak sa robiť nedá a tak ďalej. Ďalej, interiérové vybavenie, ktoré tam je v takej vyššej. Ostatné veci sú také, ktoré vychádzajú z potrebu rozpočtu každoročného, a na to interiérové vybavenie tých 6,5 tisíca je tam dané hlavne z dôvodu toho, že chceme prebudovať ekonomické oddelenie, ktoré bude pre celú spojenú školu. Miesto sme už našli, ale samozrejme, že keďže tam bude 5 pracovníčov, treba tomu prispôsobiť aj vnútorný interiér a priestory. Preto sme tam nechali finančné prostriedky, neviem, akej miere to bude, bol tam minulý týždeň pán, ktorý to bude robiť, takže mal by nám dať nejaký rozpočet, nákres, náčrt, a potom by sme vedeli, ako presne to bude. Z tých ďalších vecí, keď je tam 3900 eur na všeobecný materiál, predovšetkým koše, čo sú, keďže možnosti separovania na škole sú dosť obmedzené a chceme v tomto smere trošku posunúť túto oblasť dopredu, tak nechali sme tu viac finančných prostriedkov na to, aby sme separovanie dostali do takého stavu, že v prvom rade bude kde separovať, pretože areál školy, čo sa týka exteriéru, v podstate ani koše nemá, aj tie staré, ktoré tam boli na tých jednonožkách, alebo to ako nazvať, sú buď utrhnuté, respektíve sú odhnité. No a takto špatiť areál školy, ktorý tiež na niektorých miestach nie je veľmi príťažlivý, by sme už nechceli, takže určite aj do exteriéru, aj do interiéru by sme chceli nové koše, s tým, keďže sme tu spomínali na iných komisiách, že začíname s bioodpadom od nového roku aj v bytovkách, tak by sme radi, keby sa vždycky naučili na základnej škole, že aj tá šupka patrí inde ako povedzme do komunálneho odpadu.